Stalo sa vám niekedy, že ste si mysleli, ako všetko v pohode stíhate a nakoniec ste nestihli ani ho? Lebo to, drahí priatelia, sa stalo mne. Toto video malo vyjsť 24. decembra a dnes je... Ani neviem, kedy to zverejním. Pozrite si to vy. Každopádne. Predpokladám, že väčšina z vás prišla z TikToku a zaujíma vás on, ale pokiaľ ma nepoznáte, ja som Paula a toto je... On ešte ani nemá meno. Ale... Určite vás zaujíma, ako som sa k nemu dostala. Úprimne ani som nevedela, kde by som mala začať. Všeobecne sa toho stalo strašne veľa, tí pozornejší z vás si možno všimli, že mám inú izbu. Ale to je na niekedy, inokedy. Každopádne, look at him. Oh! Asi vám došlo, že je to chlapec, je jedno jablko vysoký a jedno oko má modré a jedno hnedé. Naozaj nie si Míša Sino 2022. Všetko sa začalo 25. novembra. Čiže v podstate mesiac dozadu, keď sme so školou boli na exkurzii. A cestou zo stanice sme sa zastavili v ružomberskom Tesku. Ak niekto rozmýšľa, že ako, keďže toto je veľké ružomberské Tesko, nevystúpili sme na hlavnej stanici, ale v Rybárpole. A cestou odtiaľ sme sa zastavili v Tesku. Keď som bola malá, som mala zajaca. Králika. Čo úprimne nie je niečo, čím by som sa mala chváliť, keďže som mala 4 roky a starať sa oň mal môj otec a tak to aj vyzeralo. Moc si z toho nepamätám, iba to, že bol čierny, mal veľmi malú klietku, ktorá sa až tak často nečistila a volal sa Bugs, akože Bunny Bugs. Chápete? V tom čase to bývalo cez víkendy ráno o 6:45 na Markíze a ja si to pamätám podľa toho, že veľká ručička je na 9 a malá skoro na 7. Áno, v 4 rokoch som ovládala ručičkové hodiny kvôli fucking rozprávke. A o to viac ma prekvapilo, že niektorí jedinci v mojom veku ručičkovým hodinám nerozumejú doteraz. Akože... Nesúdim, ale chvíľu sme tam ešte pobudli a deň 2 na to som večer s mamou pozerala telku. Nepamätám si celý kontext, ale bolo tam nejaké dieťa, ktoré hovorilo, že má rado mačky a králikov. To skoro ako ty, keď si bola malá. Majú ho v Tesku. Nie doslova v Tesku, ale v Zverimexe, ktorý je pri Tesku. A tak som sa tam na druhý deň vybrala urobiť prípadnú rezerváciu. Dnes ho kúpili, chvíľu predtým, ako ste prišli. Zajtra príde nový tovar. A keby vám dám moje číslo a dáte mi vedieť, keď vám príde. A few moments later. On je ale nejaký veľký. Tak trochu som im vyliala svoje srdiečko v SMS-kách a ak by im prišiel podobný, dajú mi vedieť. A tak mi nenapadlo nič lepšie, ako otvoriť legendárnu slovenskú stránku. Rozoslala som niekoľko mailov a zatiaľ mi nikto neodpovedal, tak som začala nakupovať príslušenstvo pre králika. O môj bože, konečne mi niekto odpovedal! Tu ale nastavujú prvé komplikácie. S tým, ako išli Vianoce, sa balík tak trochu zdržal na hraniciach a do toho mi chodili balíky na spolupráci, takže sa to ešte viacej zamotalo. Ale sme tu, takže balík stihol prísť, len čo som si uvedomila, že nemám prepravku. Ahoj, Evi, viem, že sme sa už dlho nevideli, ale... Nechcela by si ísť so mnou po zajaca? Zajaca? Králika. A tu je prosím pekne veľký shoutout Eve, pretože bez nej by som bola v piči. S pánom som sa dohodla, že si po králika pôjdeme 22. decembra do Turčianskych Teplíc, kde síce nejde priamy spoj, ale máme tam iba jeden prestup. Čo by už len mohlo ísť zle. Na tých videách hovorím, že deku plánujem zobrať so sebou, každopádne zabudla som ju a tak sme sa zastavili dotedy kúpiť ďalšiu. Boli sme sa ešte najesť, kúpiť nejaké snacky a potom sme prešli na stanicu. Sadli sme na vlak a už sme len čakali. Idem zavolať tomu pánovi, či to vôbec platí. Call failed? Aha. Nemám signál. No tak čo, tak som si nevšimla, že nemám signál a čo? Ok, zavolám mu, keď prestúpime, tam signál bude a... Ani to nemusíme stihnúť, haha. Už mám signál, tak... Dobrý deň, tak nejak o 2:30 tam budeme, stále to platí? Ďakujem, dovidenia. Ešte som sa nezmienila o tom, že som pána informovala, že mám ružové vlasy a... Vlastne on nebol priamo vo Turčianskych Teplíc, takže... Ďakujem vám, že ste mi dali takú dlhú cestu. Čo sa ale nestalo? Aby ste ma pochopili. My sme sedeli v povinne miestenkovom vagóne 4 Tatran a prestúpiť sme mali do Fatranu, kde sme tiež mali kúpené miestenky. Oba vlaky prišli naraz.
A podchod bol na úplne opačnom konci, ako sme vystúpili. Čiže sme utekali. No, už z diaľky sme videli, ako ľudia zastávajú pred dverami a nerozumeli sme, čo sa deje. Viete, ako máte na veľkoch tie také zelené sračky, s ktorými sa otvárajú dvere? Vysvetlo, že to nefunguje v celom vlaku. Čiže aj ľudia, ktorí chceli vystúpiť, stále nevystúpili. A odchod bol o minútu. Stáli sme tam asi 3 minúty. Bolo to strašne awkward. No nakoniec ľudia vystúpili a my sme nastúpili. Stihli sme to. Prišli sme do našej destinácie. Dobrý deň, tak už sme teda tu, kde vás asi nájdem. Áno, ideme do podchodu. Máme započiť doľava, že nás vidí. Doľava! Stretli sme sa, prešli sme ku ich autu a... Je zaočkovaný. Krabicu si môžete nechať. Ďakujem. A potom sme pol hodiny čakali na ďalší vlak v Turčianskych Tepliciach. Inak cesta tam aj naspäť bola strašne scary, všade bola hmla a tma a pritom stmievať sa malo až o 1,5 hodiny. Každopádne cestu Fatranom naspäť sme zvládli a znovu sme mali prestupovať. Akurát vlak meškal a chceli sme si ísť sadnúť dnu, keďže von bol hluk a tak sme išli do kaviarne, ktorá tam bola. Euka si objednala čaj a nechcem nič, ale obávam sa, že to nestihnem. Mohli by ste mi to prosím zabaliť? Prišli sme naspäť do Ružomberka a na stanici sme sa rozdelili. Eva, veľmi si vážim, že si so mnou bol. Každopádne ja som prišla domov, dala Zajka do klietky, prikryla dekou, aby sa uklonil a za ten čas som mu stále nevymyslela meno. Deň spätne som pre ňo ešte bola kúpiť granulky a nejaké hračky a cestou naspäť som omeškala MHDčku, tak som šla fucking pešo a z toho bola krásna storka na Instagrame, kde by ste mi mali dať follow. Každopádne po 2 dňoch sa osmelil, boli tu Vianoce, už mi papá z ruky a nechá sa aj pohľadkať, iba keď to niekedy nečaká, tak sa zlakne. Neviem, to trvalo, ale sme tu, takže samozrejme meno už má. Dokončiť toto video mi trvalo vyše mesiaca, ale dúfam, že to chápete, bol tu pol rok, zajtra mám narodeniny, ak to teda stihnem uploadnúť a... OK. Fuh.